Tak, vítajte pri mojom ďalšom Let's Play Sri 6 Fidget. Pozrieme sa na moju postavu, bude to iba krátke video. Úroveň 165, level sa mi zvýšil, ako ste si mohli všimnúť. Mám tu jeden epic, druhý epic, tretí, štvrtý. No, takže to je všetko, 4 epiky. Elixíry tu máme 2 na inteligenciu a šťastie, trebalo by nám na výdrž. No, sa mi zdá, že nemáme ho vo čaroobchode. Nie, nemáme ho, máme tu iba na silu a to nám netreba. Zbrojírni nemáme tiež nič dobré. A chcel by som vám vlastne povedať, že tento let's play je kvôli gold eventu, lebo dnes je gold event. Zarába sa veľa zlata v hospode. Pozrieme sa na správy. Som si tu napísal so Zeptosom, že či by nešiel náhodou do cechu, ale on mi napísal, že možno niekedy, ale len na výpomoc. Takže škoda, no. Kúsok mi to tu naseka, za to sa vám ospravedlňujem. A tento let's play som chcel najmä zrobiť pre Minkyho 365, ktorý on ma nahovoril, že mám vytvoriť ďalší let's play. Takže to robím pre ňo, tento let's play. A tu na ten Zeptos 7 je v cechu zlaté prasatá, ktorého som sa pýtal, že či by neprišiel do cechu. Takže toto je on, ten Zeptos 7, ktorého som sa pýtal, či nepôjde do cechu, on má trielíky. Takže ukážeme si môj cech u Mateva, ktorý je na názov po mne, pravdaže? Lebo som Matev. Takže toto je môj cech, mám tu level 212, to je najvyšší level z môjho cechu, sme na pozícii 79. Môj najväčší level z cechu je Janatris, úroveň 212, ktorému pravdaže gratulujeme k úrovni 212. Pozrieme sa do podzemka, v ktorom máme pevnosť 5 a máme tu toho Pantera. A máme plný inventár, takže nemôžeme. Musíme si ho vyprázdniť. A tento náramok by sme mohli vlastne aj splachnúť do vecka, do ktorého ho aj splachneme. Takže splachneme ho. Dáme ho dole. Takže hodíme ho tu. A vyšiel nám aj keď lepší náramok, ale pre triedu válečníka, takže nemôžeme si ho nasadiť. Ty vole, ale oveľa lepší nám vyšiel z vecka. Takže keby to bolo pre kúzelníka, hneď si ho dám na seba. Takže toto môžeme vyhodiť. A vylepšíme sa, máme tu 272 000, takže vylepšíme si inteligenciu, najmä inteligenciu. Takže tak, si to tak, čo si to vylepšíme a ešte raz si to môžeme vylepšiť. A teraz môžeme ísť do toho podzemka na Pantera, ideme ho vyskúšať, bol by som rád, keby som ho už dal, no uvidíme. No teraz, ale ne. No nič, nepodarilo sa. A keďže som chcel tento let's play, tak väčšinou darovať Minkymu 365, tak vám ukážem jeho profil. A ja je online, má úroveň 71. Je to kúzelník takisto ako aj ja. Má jeden elik na inteligenciu, zbiera nemá žiadne. A epic nemá tiež žiadny. Takže toto je on. Ako vidíte, nemá zbraň na inteligenciu, ale na výdrž, ale to nevadí, aj tak je dobrý. Ale ináč je v poho. A je to v poho, kamoš. Takže toto by malo byť vlastne všetko, ešte na niekoho zautočíme. Level 177. No, ideme skúsiť šťastie. Na 2 rany som ju dal. Dragamu. A pritom ešte aj väčší level ako ja. Takže to by bolo všetko z tohto let's playu. Bol to vlastne Gold Event.
let's play a venovanie pre Minkyho. Takže čus!